Začneme teda. Takže ahojte, vítam vás na Anime Show 2024. Tešíte sa, že ste tu? Super, a tešíte sa, že ste na K-pop Showcase? A na čo sa tešíte viac? Viktor nedojde. Bohužiaľ, dneska si to odšrfujem sama. Viktor nedojde. Takže ma to veľmi mrzí, ale budete sa musieť spokojiť so mnou. Dobre, takže to uvedieme. Oficiálne vás vítam tento rok na K-pop Showcase 2024. Veľký potlesk pre všetky vaše skupiny. Dosť slabé. Ešte raz. Máme tu nejaký fandom? Stay skričia. Wow, je tu viac Stays normálne. Či? Ešte raz, Armys? Stays? OK, OK. Ja som už staráčka, že ja neviem úplne tieto nové skupiny. Skúsim, že EXO, L? OK, OK. Už neviem, Iconic? Tuším, sú... Prečo sa stále kričia tristy? Multifandomy, chápeme, dobre. Takže nebudem zdržovať a ideme na to. Úplne prvým vystúpením bude niečo nové, čo sme ešte nevideli skupinu. Volá sa Fantasy a idú s pesničkou Dreamcatcher Shatter. Thank you.
Techniko. Takže, no to slabota. Ešte raz potlesk pre Fantasy! Nebojte sa, vidíme ich ešte aj solo, každého z nich, ale teraz tiež takú troška novinku ako solistku s menom Estelle Queen a troška prinesie tak hĺbku, takže Hioty, veľký potlesk! Mala technické problémy, ona tu snad není. My ju nájdeme, takže ja odprezentujem zatiaľ ďalšieho. No stáva, ako vidíte. Rázite všetko na čas a potom vám nedojde vystupujúci. Nevadí, tak ideme teda na ďalšieho, ja si ju potom pohľadám. A je to solista Andy. Môže aj ten tu má svoj fanklub. A ide pesničku. Neviete, keď kričíte? Thank you.
bol celkom slabota, čo? Prekričíme to ešte raz? Super, takto budeme kričať na každé jedno vystúpenie. A teraz sa vrátime k číslu 2, hovorím to aj pre svetla a tieto veci, vrátime k číslu 2. Pôjde ešte raz slečna Estelle Quinn, takže veľký potlesk, Joty! Nebudete takto zniť, možno preto nedošla, ešte raz! Thank you.
Zase tento rok je to také premnožené solistami, ale mne to vôbec nevadí, lebo sú kvalitné vystúpenia. A je to solistka, ktorú už poznáme, je to Kaymin. A vybrala si pesničku od Le Sserafim Easy. Je to potom číslo 5, hej, pre zvukárov hore. Get out!
už mali teda pesničky, pesničky, tak čo by to bol za showcase bez nejakého mixu? Dáme si mix od Blackpink. Od jednej členky, ktorá to bude? No, niekto to povedal. Áno, však Lisa má najviac pesniček. Lisa mix, Lisa a príde nám to na tancovať Nia, veľký potlesk! Tak je, tiek si čo si taký!
Yeah.
Walking inside, particle in time.
No. Ideme opäť na ďalšiu solistku. A je to solistka Ani. Teda už vybehla skoro, ak som stihla teda pesničku, a to nevadí. Takže ešte raz Ani, veľký potlesk. A ideme nás troška rozveseliť s pesničkou od Jenny Smiley. Thank you.
suddenly ajar. I open the mall. I'm
Ešte raz naspäť, takže dámy a pani Juki. Ja veľmi potešili, že ešte túto pesničku, mali troška problémy s kostýmom, ale to je len dôkaz toho, že ona sa strašne veľa hýbu, keď chodia choreografie, takže a zvládli to bravúrne aj s takýmito problémami, že im to padne, takže ešte raz veľký potlesk. Super, super, zlepšiť. A teraz vyskúšame vlnu, hej, ideme odtiaľ tam, takže 3, 4. Dobre, tam bol aj výkrik, takže ideme s výkrikom vlnu, 3, 4. Tuto pravá strana vás porazila, takže ešte raz. Super, super, super. Takže takto budeme kričať ďalej. A teraz opäť solisku, ktorú poznáme zo skupiny Angel Warriors. Je to Vava. A ospravedlňujem sa, kto zle prečítal túto skupinu, ani nepoznám. X-G-New Dance. Veľký pozdrav! Vtedy ste najhlasnejší, hej, ale väčšinou by ste mali vtedy, keď on dotancuje, hej.
on, ona a všetko, čo máme tuto teraz. Ne, neviem už, čo je, pardon. Takže teraz, ja neviem, či to dobre prečítam, snad ma nezabijú, ale teraz to bude také strašne početné na tomto stage. A bude to mix. A dojde nám zatancovať skupina Crown. Veľmi ju poznáme, takže ešte raz veľký pokles! Yeah.
Dámy a páni, takže takto to malo vyzerať a bola to vyzerať celý čas, tak? Ale viete čo? Skupiny bolo viac počuť veľmi jak vás, to je hampa. Takže vyskúšame to. Skupiny, zakričte. No pome, teraz zakričíte. Haló? To teraz sa hambia, hej? A ešte raz. Skupiny, ako sa to vzbudzuje? Ukážte to z publiku. No, a teraz z publiku. Počuť potom ďalej. Ideme na solistu, ktorý tu už dneska bol ako duo. Je to Demiune a troška nám ide o urobiť toto spicy. Espa spicy! Don't freak, what's hiding underneath? I've seen, I'm still, you can't.
Ma treba ih posjetiti. Veliki potles! Ja to iskušam tak, že po tomto vystupení musíte, budete veľa kričať, ok, nebudete veľa kričať, tak potom skončíme skoro a nebude zadržať na nikého svoj. To sa vám nepáči, či? Je s vami teda vravý. No dobre, tak ideme teda ďalej. A máme tu opäť ďalšiu solistku. A príde nám zatancovať Jessica Cold-Bloody! Veľký potlesk, Chris! Nič veľmi slabé, takže asi ukončujeme showcase. Čo nám to hovoríte? Končíme? Zabijú ma? Zabijú ma, nezabijú ma. Tak kričte poriadne! Zase ideme vlnu, nech vás troška rozprdím. Vlna od teraz! Stredný rad je na tom strašne zle, ešte raz. Neviem, či vidím, ja idem bližšie, lebo nevidím dozadu. Ideme teraz zatiaľto. Dobre, super, tak ešte raz, 3, 4. Chlapci, aby ste to nepochopili, vy máte kričať posledný. Ešte raz, 3, 4. Už lepšie, zlepšujte sa. Dobre, radšej už vlastne, ďakujem. Tak ideme teda ďalej. A dovedú nám opäť členky z Angel Warriors. Sú to dvojičky Kika a Naty. A troška nám idú ukázať, že sme naplnil BB Legends! I'm gonna try.
Yeah!
asi jste ani nepočuli tu mačku, která tam byla. Mňa. Jdeme se naučit mňaukať. Teraz já. Mňa. Co je za debilnou mačku? Mňa. Proč je to štěka? Co jsme pěstí? Počkajte si na mě. Počkajte si, jdeme mňaukať se. Mňaukať se. Teraz pojem po festivále a chcem všetkých, čo tu sú, počuť na seba mňaukať, hej? Dobre? Ty nemusíš mňaukať, ty nemňaukaj. Dobre, takže ideme na posledné číslo, ľudia. Čo je to, že je to posledné číslo, ale samozrejme ešte zajtra sa uvidíme na KVF, keď to bol festival. No a, ježiš, múha, moha? Moha? Mohan, dobre. Tak a je to skupina Mohan Sonio. No, takže za toto by mal väčší potlesk, byť aj väčší výkrik, pretože to je skupina zložená z prvej a druhej generácie kamerové skupiny na Slovensku. A idú tie
0,9. No. Vidíte technické problémy kostýmu. Potrebuješ ich, alebo zbieraš ich kvôli dobrote srdca? Aby sa nebudeš ikolo. Potom je tu cosplay, ne, ale... Ne, samozrejme, jasno. Aby si sa andu. Dobrá to? Je to super, guličky sú. Takže ja teraz oficiálne ukončujem showcase, ale samozrejme zajtra sa vidíme na K-popovom festivale. Taktiež pripomínam, aby ste išli voliť, lebo voliť treba. Ale ešte predtým pozývam všetky skupiny na pódium. Poplačme, aby vás bolo vidno, všetci vysoký si klaknú, lebo ja neviem. Super, super. Takže, a teraz ja viem, že by ste to nevideli, ale my sme si ako publikum pre vás niečo natrénovali, takže teraz ideme tú natrénovanú vlnu, dobre? 3, 4. Zapnutý mikrofón.